Dobre, tak zdravím vás všetkých, hlavne chalanov, čo ste mi písali. Luboš, Pulfi, Krko, Jozef a ostatní. Viete čo, nestíham robiť teda videa, stíham robiť len... Nestíham to spracovávať, lebo cestujeme od rána do večera a potom buď ideme hneď spať, alebo aj by som to chcel spracovať, len dlho to trvá, všetko to pospájať tie videá a skomprimovať a nahrať do mobilu. Proste nestíham to. Tak momentálne teraz sa nachádzame v Krabi. To je vlastne v Thajsku taká už mimo turistická časť. Nejako takto to tu vyzerá za mnou, vidíte. No a teraz budem mať trošku viac času, lebo ideme sa presunúť do Vietnamu. Takže z Krabi letíme do Bangkoku a tam potom zajtra zase som zabukoval let do Vietnamu. Tak pravdepodobne bude trošku viac času na letisku. Tak aspoň takto vám to priblížim. Tak sme tu už nejaké 2 týždne budú zajtra. No a doleteli sme sem partia a kolegovci z roboty. A bolo nás 12. 2 kolegovia boli s rodinami, 2 boli sami a ešte ja s Tončím. No a v podstate tí 2 s rodinami sú tu ešte teraz, ešte tu budú týždeň. Na tom Phukete na ostrove, tam sme doleteli. A tí 2 už v podstate z Phuketu leteli už včera domov. No a my s Tončím sme boli na tom Phukete 4 dní. Potom sme sa presunuli minibusom sem do Krabi. Tu sme si požičali skúter a ďalej sme pokračovali. Tu sme sa zdržali 3 noci. Potom sme išli pobehali sme okolie, samozrejme, pláže a tak. Boli sme v tej rybárskej dedine na lodi a každý deň niečo a potom na tom skútri sme sa presunuli do Trangu. To bolo tak 150 km odtiaľto. Tam sme tiež boli nejaké 2-3 noci. Potom sme boli v Patalungu. Tam sme pobehali nejaké tie... V džungli sme boli, ten vodopád. A tak po okolí tých... Tam nie je vo vnútrozemí. Tam nie je more. No a odtiaľ sme zase išli skútrom na ostrov Koh Lanta. Musím dať pozor, tu prechádzam cez cestu. Takto nejako to tu vyzerá toto mesto. To je Krabi, centrum Krabi. No a vlastne išli sme kompou na ten ostrov, aj so skútrom. A tam sme boli tiež 3 noci. No a dnes sme odtiaľ prišli sem, vrátili sme skúter. A v podstate teraz tu je nejaký taký chrám, ten vám ukážem. Tam hore na kopci. Celkom pekné to tu je. Takéto schodíky. No a teraz idem vlastne iba toto video spraviť. Potom pôjdem na pobrežie, tam je rieka. Odtiaľ sme si brali tú loď. Cez rieku je tá rybárska dedina. No a dnes vlastne letíme do toho Vietnamu, tak tam už by som teda robil videa priamo, že by som ukazoval, kde sme a ako to tam vyzerá a tak. Takže zatiaľ by to bolo všetko a potom sa vám neskôr ohlásim. Ešte vám ukážem ulicu. Ako to vyzerá, taká tradičná ulica, taká bežná. Všetko domáci, žiadni turisti. Hello, hi. Takí pohodoví ľudia sú tu. Hello, usmievaví, bezproblémoví. Radi pomôžu, ochotní sú. Tam ďalej vidno aj takú vianočnú výzdobu, Mikuláši a tak. Tu je celý rok teplo, tu väčšina teda veľa skútrov je tu. Tam na druhej strane pekne vidno. Takže toto je Krabi, je to nejakých 180 km od Phuketu, od letiska, kde sme doleteli. No a vlastne letíme tu z Krabi, takým ako vnútroštátnym letom do Bangkoku. A z Bangkoku až letíme do Saigonu, lebo v podstate z tohto Krabi to nelieta mimo Thajsko. Takže sme museli nakombinovať nejako letenky. Tu sú rôzne predajne, taká klasika.
Takto sa tu chodí na skútrikoch. Elektrika vyzerá nejako takto. Tu majú naťahané káble. Tak halabala. Tu plno obchodov so skútrami, samozrejme, však aj tu. Však tuto je taký nejaký elektrický úzol. Pekný. No a tuto je tá výzdoba vianočná. Však kedy? Zajtra sú Vianoce. Tam je ulička, tam potom sme bývali v takých záhradných domčekoch, v chatkách. No a teraz prebehnem touto ulicou. Tam je pobrežie, tak tam ešte spravím nejaké videjko. Teraz sa nachádzame na miestnej tržnici. Takéto ovocíčka tu dostať, akékoľvek druhy, také zaujímavé všetko. Tu vojdem, tu potom sa dá aj najesť. Také ako staré tety tu varia ich svoje špeciality, maškrty, dobroty. A idem ešte ďalej vám tu ukázať toto trhovisko. Sú aj kadejaké suveníriky. Hen tam varia. Tak zbehnem aj tam. Tak to nejako tu sa už varí, pripravujú jedlá, kadejaké sladkosti. Všetko je to lacné na naše pomery. Tu si môžete niečo kúpiť, sadnúť, napapať sa. Tu je nejaký kebabík. Takéto banániky tu majú. Sem chodievam najradšej. Tu aj pôjdeme dnes, posledný krát sa najesť. Kuriatko. Hello. No a tuto zas. Tak toto tu majú, že keď si chcete zobrať so sebou, tak do takýchto sáčkov vám to zabalia. A tu to všetko pripravujú. Tuto si môžete rôzne mäsá, polievky, prílohy. A veľmi vlastné jedlá tu. 60 bátov zhruba približne, väčšinou 80. To je vlastne 1 bát je 37, teda 1 euro je 37 bátov. Teraz sa už nachádzam na nábreží tej rieky. Tu sme si požičali tú loď a boli sme medzi tými dvomi kopcami. A potom sme vlastne išli túto doľava a tam vzadu úplne tam je tá rybárska dedinka. No a tu je taká vianočná výzdoba, toto je pekne vyzdobené. V noci to tu krásne svieti. Tu sú aj nejakí turisti. Tiež idú asi na loď. No a vlastne tam je to centrum, odkiaľ som prišiel. Tu je hneď nábrežie.